Dobrý večer. Dnes sa hrá Brazílii na svetovom šampionáte o bronz a našim hosťom je bývalý futbalista. Pozrime si upútavku. V sobotnejšej relácii privítame futbalového kanoniera Jozefa Kožleja. Začínal v Košiciach, pôsobil aj v Čechách, Nemecku, Grécku a na Cypre. Oboznámime vás s jeho kariérou, nazrieme aj do súkromia. V štúdiu vítam najlepšieho ligového strelca v histórii Slovenska, Jozefa Kožleja. Jožko, dobrý večer, vítaj u nás. Dobrý večer. Musíme začať s tým šampionátom, pretože o tej 10. sa dnes začína teda ten zápas o bronzové medaily. Mnohí hovoria, najmä Chal, aj teda ďalší, aj Robin, že teda, že taký zápas by sa ani nemal hrať, pretože všetci sú sklamaní, že sa nedostali do finále a zrazu musia znova podať výkon. Čo si o to myslíš? Tak viem sa cítiť do ich kože. Proste určite to sklamanie je veľké pre obidve mužstva. A hlavne pre Brazíliu, čo vlastne prehrala tak, dá sa povedať, tragicky 7-1 s Nemeckom. A trošku ich aj chápem, že proste nejaký pre nich nejaký význam, to, či boli tretí, nemá historicky, lebo strašne málo sa, aj keď pozrieme trošku do histórie, sa hovorí o tom, že kto získal tretie miesto. Proste nevie sa o tom, že kto je tretí na mestrov sveta, takže by som možno aj súhlasil, že ten zápas o tretie miesto nemá nejaký veľký význam. V histórii skôr si pamätá, že dostali sa až do štvrťfinále, alebo zo skupiny postúpili, alebo do semifinále. Ale áno, to tretie miesto je také. A pritom je to bronzová medaila, nie? Tretí na svete, to nie je zlá vec. Akurát to sklamanie hráčov musí byť obrovské. Ako proste tak blízko byť k tomu vysnívanému finále a proste sa tam nedostať a nájsť sebe tú motiváciu na to bojovať o to tretie miesto, musí to byť veľmi ťažké nájsť tú motiváciu. No. Videl som, ako, že je tam trošku finančná nejaká motivácia, takže možno aj to hrá nejakú rolu, ale si myslím, že nemá to nejaký veľký význam. Tak Brazílčania, tí sa možno chcú rehabilitovať pred fanúšikmi, že teda za to sklamanie čosi, ale čo keď prehrajú aj ten zápas ešte, no tak to si neviem predstaviť, čo tam myslím, bude. Ja si myslím, že Brazília sa bude musieť rehabilitovať ďalších 20 rokov za tento zápas, takže to budú mať veľmi, veľmi ťažké. Proste tento zápas bude v mysli brazílskych fanúšikov, ja si myslím, strašne dlhú dobu ešte. V histórii šampionátov takýto zápas, takáto porážka viacnásobných majstrov sveta doma, keď sa všetci na to chystali, že to oni ani, že aj bez Neymara, on chcel dokonca vo finále hrať, čiže to je niečo neuveriteľné. To 100-200 rokov sa už nestane. A ty si určite ten zápas videl. Čím sa to tak dá vysvetliť? Ozaj hrali naivne v obrane, ale veď po dvoch, troch góloch už mali všetci spozornieť. To bol, neviem, taký totálny kolaps celého mužstva, proste. Stane sa to raz za čas. Stane sa to, no ale stalo sa to v najdôležitejšom zápase ich kariéry, dá sa povedať, týchto hráčov a aj trenéra, proste si myslím, že ja neviem, ale to vyzeralo tak, ako by podcenili to Nemecko, proste. To súčasné Nemecko, aby trošku podcenili, si mysleli, že môžu hrať s Nemeckom otvorenú partiu. A to proste, nemôže hrať nikto dnes. A to nemôže hrať nikto. A vlastne tí hráči utekali zo svojich pozícií, proste v prvom rade pozerali na to, ako dopredu, nie dozadu. Vlastne, a to proste nejde. Proste klasický súboj o finále bol Holandsko-Argentina. To bolo vidieť. Proste to bola 100% defenzíva. 100% a tie mužstva sa veľmi ťažko dostávali do nejakých šancí. To bolo proste, ten prvý semifinálový zápas bol niečo nepredstaviteľné na to, že to bolo semifinálne majstrov sveta. Ale zase pre diváka to bolo také zaujímavé. No. To druhé semifinále, to už bola oproti tomu nuda. Áno, to je pravda. Pre diváka určite bola nuda. Vráťme sa teda o 41 rokov dozadu, keď si sa narodil v Stropkove, tam si teda strávil svoje detstvo. Aké detstvo si mal? Tak ja si myslím, že všetci vieme, ako to bolo v obdobie.
veľa ľudí podľa mňa nostalgicky na to spomína, že to bolo pekné obdobie. A ja na to spomínam, že to bolo obdobie pekné proste. Samozrejme, my sme to nevnímali, keď som bol dieťa, že proste čo to bolo. Postarané nás bolo, proste Stropkov bol odjak živa futbalová liaheň, proste každý jeden chlapec zo Stropkova začínal futbalom a proste bolo tam veľa dobrých trénerov, vlastne, ktorí boli srdciari, dá sa povedať, futbaloví a vlastne vychovali strašne veľa hráčov, ktorí hrali aj potom v budúcnosti buď v líge, alebo aj v reprezentácii. Takže... Spomeň niektorých Stropkovčanov. Tak aby som niekoho nezabudol, tak aj nebohý Marek Špilár, Ľubo Rajter, Lojzo Špak, Marian Prusák, Ďuro Čobej, Ďuro Buček, ešte koho, aby som niekoho nezabudol. No, Bostal, takisto aj tréneri sa starali, aby teda ste sa potom rozprchli do najbližších klubov, väčšinou do Prešovania, aj ty si tam, ale ešte sme nespomenuli rodičov, takže čo jasne, rodičia? Jasne. Tak dá sa povedať, že môj otec bol bývalý futbalový brankár. Nehral na tej najvyššej úrovni ako v líge, ale hral druhú sa mi do tretiu ligu. A vlastne on ma priviedol futbalu. Viem, že ja keď som bol malý, tak som začínal v bránke. A jedného dňa môj otec... A ti tam nepáčilo? Nie, práve, že mne sa veľmi páčilo. Otcovi sa tam nepáčilo. Nemusel si behať, no. Nie, otcovi sa tam otcovi sa nepáčilo môjmu. Tak. Asi pamätám ako dnes, že proste... Ja som bol v bránke a on vyšiel vonku z bytovky a proste povedal, a von z brány, proste bránkar nebudeš. A vtedy som v bráne nebol a od toho momentu som začal hrávať akože útočníka vpredu, takže a to mi ostalo, dá sa povedať. Čo robila mamička? Tak mamka, dá sa bola, robila účtovničku v firme, viem, takže otec robil v Tesle, ako väčšina Stropkove vtedy, v Tesle Stropkov. Hej. A také si myslím, že mali sme spokojné detstvo. Ja som mal ešte, mám brata teda, ktorý je o 2 roky mladší. Takže my sme spolu vlastne vyrastali, a ešte sestru, ktorá je tiež mladšia. Oni už teraz žijú v Amerike, už dlhú dobu, asi 20 rokov žijú v Amerike. Tak dosť dlho. No. Tak oni odišli. Sa aj navštevujete kedy tedy? Práve, že teraz príde brat so synom po dlhých rokoch na Slovensko. Mladý je tiež akože talentovaný futbalista, tak som zvedavý, chcem sa na neho pozrieť, že ako vyzerá. Ty už teraz robíš agenta, k tomu sa dostaneme, takže možno budeš aj nejakú zmluvu môcť vybaviť. Tak bude šikovný. Tak on je mladý ešte, ten chlapec, ktorý má 12 rokov, čiže to má čas ešte, ale proste určite nejaké náznaky sú tam, ako brat mi hovorí, že proste má niečo, ako keby mňa videl, hovorí brat, takže som zvedavý a teším sa veľmi na nich. Takže my sme vyrastali vlastne futbalom. Celý môj život bol, ten detstvo bol futbal proste. A ja si ani nespomínam, že proste by som mal nejaké na iné chodničky, nejakú chuť proste. Vôbec celé moje detstvo bol futbal až... Od rána do večera na ihrisku. Od rána do večera na ihrisku. Buď pred bytovkou, alebo potom na štadióne. Takže... A potom si sa presunul do Prešova, že? Tak to áno. V 16 vlastne na základe tom, že môj otec bol kamarát s Igorom Novákom, ktorý bol, spolu hrávali niekedy v Giraltovciach, tak Igor Novák si ma vybral do Prešova. A v 16 som prestúpil do školy v Prešove a tam som začal hrať za ligový dorast. A potom si už kedy hral ligu za Prešov? No a vlastne pod Igorom Novákom som bol v doraste rok a pol, v staršom doraste. No a v zime 91 nás vtedy nebohý pán Nádzam vzal asi 5 hráčov do Ačka. No a medzi nimi bol Rišo Heger, Miro Seman, ja, Milan Týmko, Stano Varga, čiže my sme boli vtedy... Známi futbalisti. My boli silná generácia, sme boli vtedy v Prešove. A ja, dá sa povedať, v 91. ako 17 a pol ročný som sa dostal do Ačka, no a už vtedy som ostal, dá sa povedať, odvtedy som zostal v Ačku. No. Ale ty si sa v Prešove dlho neohrial. Ako mladý hráč si sa dostal do Sparty Praha. No, presne. Tak potom v Ačku som v Prešove, to som zažil ešte tú federálnu ligu.
čo bol zážitok pre mňa, lebo vtedy to boli zápasy, fakt úroveň bola veľmi vysoká, dá sa povedať, že všetko kvalitné ostávalo v Čechách a na Slovensku, kvalitní hráči, málo kto odchádzal do zahraničia. A po dvoch rokoch, presne v 23. januári, prišlo k tomu prestupu do Sparty. Predtým som ešte bol na skúške v Dortmunde, to si pamätám, niekedy v novembri 92. Na skúške, no, to bol zážitok, lebo ten klub potom, vlastne to bol Hitzfeld tréner, bol trénera Borussia Dortmund. Borussia Dortmund. A oni rok na to, alebo dva roky na to, získali Champions League. A vlastne no, to bolo tak, veľmi silné mal množstvo. Mal by si vzácnu trofej. No, tak to bolo to o skúsenosti, to bola veľká skúsenosť pre mňa proste. Týždeň stráviť s týmito hráčmi a viem, pamätám si, že bola reprezentačná prestávka, čiže veľa reprezentantov tam nebolo, ale trošku som zacítil, teda kuvoňal k tomu veľkému fotbalu tam. No. No ale Spartie tam aj tituly boli, že? Áno, áno. Potom v 93. som prestúpil do, to bol vlastne posledný federálny ročník, federálny ročník tejto ligy a nám sa podarilo v boji so Sláviou, sa mi zdá, aj Slovan ešte bol v hre vtedy, o titul, sa nám podarilo získať titul, čiže dá sa povedať, že mám ten posledný federálny titul. Dal som, sa mi zdá, že sa mi podarilo dať aj nejaké 2-3 góly ešte na jar za Spartu. No. Ale ty si potom nejaký čas strávil aj vo Viktorke, nie? Nebol si aj vo Viktorke, aj v Hradci nejaký čas? Pochodil si tie Čechy trochu? Tak, to bolo... V Sparte som ostal ešte potom rok, ďalší rok. Potom, keď bola prvá Česká liga, to sme zase získali titul. Tréner bol pán Dobijáš. Sme získali titul a potom nasledujúcu sezónu som začal normálne v Sparte. Viem, že po 6 kolách som dal 3 góly, som bol najlepší strelec, ale proste prezident Mach sa rozhodol, že musí urobiť jeden veľký prestup, ktorý ja vtedy bol veľmi ako... Vyskočil vtedy Vráťa Lokvenc v Čechách, akože... No a bojovala s Viktorkou Žižkou. Viktorka Žižkou vtedy bojovala o titul so Spartou. Dá sa povedať, začali ročník veľmi dobre. No a bojovali o Lokvenca spolu. No. A vtedy Sparta vyhrala s Viktorkou boj o Lokvenca. No ale Sparta ponúkla na výmenu vlastne troch hráčov plus nejaké peniaze. A medzi tými troch hráčmi som bol ja. No to bolo také trošku pre mňa... Zúfal by som povedal, lebo ja som moc nechcel ísť do Hradca. Nechcel si odísť nechcel zo Sparty. Nechcel som odísť. A tréner Nádzam bol v Hradci, čiže aj tam bolo trošku to, že on si ma vybral ako náhradu za Lokvenca. Bohužiaľ musel som to urobiť, lebo boli veľké tlaky na mňa zo strany vedenia Sparty. Ja som to urobil a v Hradci som sa odhral len jeden zápas. Jeden zápas. A vlastne Viktorka tým, že prehrala súboj o Lokvenca, tak sa dohodla s Radcom, že ma mňa vzala. Čiže, takže si zažil tie futbalové šachy, ako no sa to bolo, hovorí niekedy. Ja som hral vlastne, čo už v dnešnej dobe to nie je možné, ale vtedy to bolo možné. Ja som hral 3 týždne a každý týždeň som hral v inom klube. Proste jeden týždeň som hral za Spartu, na druhý týždeň som hral v Radci. V Radci, áno, sme hrali v Budejkách, to si pamätám. A potom som hral za Viktoriu Žužku na Slávii sme hrali. To bolo veľké derby. Ja viem, že vtedy vlastne sme prehrali na Slávii. To bol môj prvý zápas za Viktorku. No. Potom si sa teda presunul znova na východ a to asi taká najplodnejšia kariéra bola, že v Košiciach. Po nejaké rok a pol som bol vo Viktorke. Tam to nebolo moc úspešné, lebo tá Viktorka potom nejak upadala. Aj mali problémy aj finančné a všetko. Aj ja som sa necítil nejak dobre tam. Proste som bol z toho prestupu, z prechodu zo Sparty do Viktorky trošku psychicky na dne, by som povedal, a proste sa mi tam nedarilo a vlastne to vykúpenie prišlo potom ten prestup naspäť do Košíc. No, vlastne tam dva, som ožil. Dva tituly si získal ďalšie, takže máš 4. Áno, áno, tam som ožil zase. Prišiel prestup, vlastne Košice boli vtedy na vysilný, dá sa povedať, viem, že bol záujem ťahať čo najviac mladých a dobrých hráčov slovenských a tréner Kozák bol vtedy, Jan Kozák. A
sa nám podarilo v veľmi krátkej doby urobiť veľmi jedno kvalitné mužstvo, veľmi kvalitné mužstvo. Si myslím, že na slovenské pomery jedno z najkvalitnejších v histórii slovenského futbalu. Ja len som si tu pozrel, kto tam vtedy bol všetko. Molnár, Špilár už nebohý, Dzúrik nebohý, Janočko, ano. Kozák, Lubarský, Tóth, Semeník, Zvara, Sovič, Faktor, Bochnovič, Král, Rusnák, Čvírik. No, Majoroš, tam už potom Pece prišiel, čiže jeden lepší futbalista ako druhý. Áno, presne tak. Ja za veľmi krátku dobu, myslím, vlastne po môjom príchode vlastne ja som hneď bol kráľom Strelcom, čo bola taká impuls. Robo Semeník vlastne bol predtým kráľom Strelcom. A takže prvý rok sme hneď získali ten titul, ktorý je tak by som to povedal, známy tým, že Trnava ho stratila za sebou po tom zápase. To bol pamätný zápas. Ten titul, dá sa povedať, sme ani nečakali, že ho získame. My sme rátali s tým, že bude baráž. Nakoniec tá Rimavská sa podarilo vyhrať na tú Trnavu, takže bol nečakaný, ale o to bol slačí ten titul. No. Potom sme získali ešte s Košicami ďalší titul. No, medzi tým som ešte odišiel z Košic na poločné osťovanie do Nemecka, do Greuther Fürth. Áno. Tam tá 6-mesačná anabáza mi nejak nevyšla. Nehrával som moc, tak som sa vrátil naspäť do Košic. No a v lete 2000 som prestúpil na Cyprus. No a na tom Cypre, neskôr potom aj v Grécku, tam si vlastne strávil najviac a vlastne áno. Tam si dal aj tých na Cypre 90 gólov, že v tej cyperskej lige. No, a keď spolu sa to všetko zrátalo aj s tými slovenskými, tak tu 60, v Česku 18, na Cypre 90, v Grécku 8, tak nám to hodí. Tých 176. No, Jožko Adamec, ten dal 170, možno v tej československej lige to bolo trošku ťažšie, ale určite. Toto číslo je takisto veľmi vysoké, lebo je tam brankár, sú tam obrancovia, aj na Cypre si nedával do prázdnej bránky góly. Určite nie je to jednoduché, ale je pravda, že tá cyperská liga, keď som tam prišiel v tom 2000 roku, bola taká poloprofesionálna liga a až postupom času sa nejak dostávala nejakú dnešnú úroveň, ktorá v tým, že vstúpili do Európskej únie, tak prišlo veľa cudzincov a v začiatku tá liga bola fakt, že bola taká poloprofesionálna, hrali viac menej Cyperčania. Bolo to jednoduchšie trošku, ale nechcem to nejak znevažovať proste, ale je pravda, že určite tých golov by asi nebolo, keď to bola taká kvalitná súťaž ako iná. Ale na Cypre som pôsobil dosť dlho, aj medzi tým aj v Grécku. V Grécku som získal dokonca pohár, grécky pohár s Larisou. Sme porazili Panathinaikos, to už bolo, dá sa povedať, na sklonku mojej kariéry. A sa mi podarilo streliť gól vo finále. Čiže doteraz, dá sa povedať, si ma pamätajú v Larise fanúškovia. Je to dosť taká pre nich česť proste, že, lebo Larise je klub, jediný klub v Grécku, to je taká zaujímavosť, ktorý získal titul mimo Solúne a Aten klub. Čiže jediný klub. Čiže Larisa sa považuje za jeden veľký klub a fakt tí diváci sú tam fantastickí. Bohužiaľ teraz kvôli finančným problémom išli zase vypadli do tretej ligy a pomaly sa štverajú hore, ale bol veľký zážitok hrať v tej Larise. No. Spomínal si, že si bol ako chlapec od rána do večera na tom ihrisku. Mal si také vzory u nás, či už na Slovensku, v Čechách, ktorým by sa chcel tak svojou kariérou a kvalitou futbalovou podobať? Tak ja som od mala strašne uznával Klinsmana a to bol taký môj vzor. Terajšieho trénera Američanov. Áno. To si pamätám, že Klinsman bol môj v určitej doby vlastne som najviac jeho som mal polepeného po stenách a proste to bol môj taký vzor aj proste sa mi páčil ako hráč aj ako človek a takže toho si najviac tak pamätám. Samozrejme, že aj na Slovensku, v Čechách sledoval som ten fotbal určite, ale tie majstrovstvá sveta stále mi nejak utkveli v pamäti, takže asi z toho obdobia na Klinsmana asi tak najviac spomínam.
Urobíme si krátku prestávku a po nej budeme o kariére nášho najlepšieho strelca Jožka Kožleja pokračovať. Takže máš deti, máš manželku, tá má, tuším, na Cypre tenisovú akadémiu. Je to ešte pravda? Už nie. Takže čo nám o rodine povieš? Tak rodina, dá sa povedať, s manželkou sme už od mojich prešovských čias, ešte keď som hrával v Prešove. Čiže dá sa povedať, že celú kariéru je so mnou. Teda ako fotbalistu bola so mnou. Deti sa nám narodili v období, keď som hrával v Košiciach, obidve. Karinka sa narodila v tom, syn Tomáš, ten sa narodil, keď sme prišli do Košic a dcera sa nám narodila, keď sme boli v tom období v Nemecku, čiže ona sa narodila v Nemecku. To je taká zaujímavá. Koľko majú rokov teraz, dnes? Teraz syn bude mať 18 a dcera má 15. Ona hraje tenis vlastne. Takže aj kvôli tomu sme išli do tej akadémie na Cypre. Tú akadémiu vlastne, dá sa povedať, že sme mali nejak 3 roky otvorenú, ale potom, keď sa dcera presťahovala na Slovensko, lebo dá sa povedať, že už pôsobí 2 roky tu, ako dcera, kvôli tenisu, tak tú akadémiu sme prenechali trenérovi, ktorý už sa o ňu nejak teda nestaráme. Čiže to už není. Dá sa povedať, že teraz tá rodina je trošku rozdelená, žijeme tak na poli. Vlastne takéto trvalé bydlisko, ako by sa povedalo, máte na Cypre, áno, že? Trvalé máme na Cypre. Ale... A kde konkrétne? V Nikózii. V Nikózii, áno. A tam žijeme, dá sa povedať, syn tam chceme, aby doštudoval školu, že ešte rok má pred sebou. Dcera už je tu, takže dá sa povedať, že oni sa vidia len cez prázdniny, prácu sestrou. No a my s manželkou pendlujeme hore-dole. No. Ja menej, ja viac som na Cypre, manželka je, dá sa povedať, v tomto období viac na Slovensku. No. Určite len okolo futbalu, tenisu sa vaše hovory, rodine tieto netočia, ale aj niečo iné máte. Takže aký je treba tvoj vzťah k kultúre, k filmu, k divadlu, ako toto máte v rodine podelené? Tak máme určite. Manželka vyštudovala filozofiu na... dejiny umenia, čiže ona má blízko k umeniu a chodíme aj do divadla, navštevujeme divadlo, ona strašne radi a ja chodím rád, ešte keď sme v Prahe, z Prahy sme strašne radi, keď som bol, sme chodili do divadla na Lábu Sajkajzera, tam sme boli často a kultúra, jasne, kultúra nám sedí. Hudbu, akú si tak rád vypočuješ? Ja som taký tvrdší oriešok, ja mám rád tvrdú hudbu, od mala, dá sa povedať. Aj také nejaké kapely obľúbené máš? Metallica je moja obľúbená. Metallica, System of the Down, to je taká trošku menej, teda známa, je pre mňa veľmi známa, možno pre verejnosť nie až taká, ale ja som taký tvrdšia hudba. No, a nástroj tak... nejaký ovládaš trebárs? Alebo deti nedali práve, ste? Že Syn hral do 16 fotbal, ale potom sme to nejak zabalili a odsledy sa snaží hrať na gitaru. No a snaží sa, a celkom mu to ide a celkom mu to baví, takže si myslím, že on bude pokračovať tak v tomto, že tá gitara mu nejak utvára. Nespomenuli sme reprezentáciu, tam si odohral 26 zápasov, 3 góly, takže čo nám povieš tej svojej takej reprezentačnej etape svojej kariéry? Tak musím povedať, že so svojou reprezentačnou nejakou takou kariérou nie som až taký spokojný, lebo odohral som 26 zápasov a na to, aký som mal kredit vtedy, proste, že som bol najlepší strelec ligy a to som dával málo gólov za reprezentáciu, čo možno, že aj to mi nepomohlo v tom, aby som mohol ísť viac preraziť vonku, ako ísť nám proste hrať na medzinárodnom poli vyššie. Ako a mám odohrať nejaké 2-3 kvalifikácie, bohužiaľ ani z jednej sa nám nepodarilo postúpiť, takže to si myslím, že tam asi myslím, že sme aj mali len na to, aby sme mohli v niektorých z tých kvalifikáciách, ktorý som pôsobil, na to, aby sme postupili. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo a takže je mi to trošku ľúto, no, proste tej reprezentačnej kariéry, lebo to by mal byť vrchol každého fotbalistu a
Podarilo sa mi hrať za slovenskú reprezentáciu, ale nie som až taký spokojný s tým, ako to. Zranenia. Ako je to s nimi? Obchádzali ťa? My sme tu mali minulé Siliho Németa. On hovorí, že on teda s tými zraneniami si užil. Mal si to ťažšie, ľahšie. Ty si aj vlastne zo zdravotných dôvodov skončil svoju kariéru. Áno, tak ja musím povedať, že počas celej mojej kariéry som, dá sa povedať, nemal nejaké zdravotné problémy. Ja som nemal operované koleno, ani členok. Tak, ani... Takých je málo. No, takých je málo, presne. Mne sa, dá sa povedať, že mne koleno do dnešného dňa nikto neotvoril. Takže to musím povedať, že som mal šťastie. Jediný problém, čo som mal, to bolo triesla. Tam to dospelo až k operácii, dá sa povedať. To bolo v období, keď som hral na Cypre za Omoniu. Ale to bolo také obdobie pár mesiacov proste, kedy som vypadol. Aj to je taká záležitosť, že proste, že dá sa povedať, že mám celé ročníky, mám za sebou, že som nevypadol na nejaké obdobie rok, dva kvôli zraneniu. Čiže som odhral aj dosť veľa zápasov, preto som aj mohol dať veľa tých gólov. Takže to som mal šťastie, na zranenie som mal šťastie. No ale na záver sa mi proste prihodilo, proste mám reumatickú artritídu a vlastne kvôli tomu som musel aj skončiť, lebo proste už tých 37, keď som končil tú kariéru, už to nešlo nejak z klby nejak, aby som mohol aj v tom, lebo je to dosť taká nepríjemná nemoc, takže... Ty už si potom na sklonku svojej tej kariéry, keď už si videl, že budeš musieť tie kopačky na ten klinec alebo čosi iné pozícii trénera, agenta, manažéra, o čom si uvažoval v tých časoch? Tak dá sa povedať, že áno, že už na sklonku som rozmýšľal, že čo ďalej a tak. A proste som sa rozhodol pre toho agenta. Proste chcem pomáhať mladým hráčom na to, aby sa dostali na nejakú vysokú úroveň. Som sa rozhodol pre tú cestu. Uvažoval som aj na trénerov, lenže tým, že som bol na Cypre a som hral do vysokého veku vonku, čiže nemal som nejakú príležitosť sa vzdelávať, proste urobiť si tie licencie trenerské, ktoré boli potrebné a proste keď som končil s futbalom, tak bolo to, dá sa povedať, že by som potreboval asi 5-6 rokov na to, aby som sa dostal na nejakú úroveň trénera, kde by som si to predstavoval ja, tak som sa rozhodol pre toho agenta a neľutujem, ako rád. Mám tú prácu rád a proste je to náročná práca, ale mám rád. Lebo som ostal pri fotbale, sledujem talenty proste a baví ma to. Ty si niečo tak, ako Sili Nemeth on je tým scoutom, on teda vyhľadáva tie mladšie ročníky, ty si vlastne hrácky agent a teda prepájaš ten slovenský trh s gréckym, cyperským, takže ako to vlastne funguje v praxi? Tak zatiaľ dá sa povedať, že snažím sa to robiť, vyhľadávam mladých hráčov, čiže v mojom portfóliu, dá sa povedať, sú väčšinou mladí hráči, od 15 rokov do 21, 20. Ale máš aj starších tam nejakých? Práve málo. Môj najstarší hráč je asi Kamil Kuzma, ktorý hrá v Trnave. To je v Trnave teraz. To je môj asi najstarší hráč, ktorý má 26, 25 rokov, čiže... Ja si myslím, že aj v tejto práci človek musí začať od nuly, proste... Tak ty si to vlastne, tie kontakty máš, ale to portfólium a ten košiar tvoj si vlastne buduješ. Áno, si myslím. Takže samozrejme, ak vieme urobiť niečo s hotovým hráčom niekde, to robím tiež, ale proste ten gróm mojej práce je proste vyhľadávať mladých hráčov a pomáhať im proste. To sa snažím. Čiže tam sa to dá robiť buď teda, že sa ten hráč kúpi, alebo v podstate, ak je voľný hráč, že už sa len kdesi umiestni, tak to funguje? Áno, tak na Slovensku je väčšinou je dobrí hráči, mladí sú pod zmluvou, čiže je veľmi málo voľných hráčov, kvalitných, to je normálna vec, že proste kvalita je pod zmluvou a tedy sa snaží tomu hráčovi nájsť klub niekde v zahraničí alebo v rámci Čech, Slovenska, aby sa ten hráč vedel posunúť ďalej a je teraz trošku taký trend proste, čo najskôr odísť zo Slovenska, vieme, aká pomery v slovenskom fotbale sú, proste tá úroveň slovenskej ligy nie je až taká vysoká, čo je škoda, že proste tí hráči sa snažia už v mladom veku odchádzať a je to pochopiteľné, ale lebo predsa len tá úroveň nie je až taká vysoká, aby
aby si tých hráčov, tých kvalitných udržala. No. Ty určite sleduješ aj kvôli súčasnej profesii tú našu Corgon Ligu, teraz už teda Fortuna, Fortuna Ligu. Čo na ňu povieš, na jej úroveň, na jej kvalitu? Tak je pravda, že sledujem dosť intenzívne zase posledné 3 roky, odkedy som zase naplno sa venujem tomu agentovi. A tá úroveň je taká, aká je, proste je málo peňazí vo fotbale a kluby sa boria s finančnými problémami. Čiže ja si myslím, že chýbajú peniaze, to je proste matematika. Proste, ako je to na Cypre, ako je to tam? Tam je podstatne menej obyvateľov ako u nás. No je práve, že aj ten cyperský fotbal je úplne niečo iné, lebo dá sa povedať, že na Cypre, aj keď je menej obyvateľov, ale oveľa väčšina... Koľko? Asi necelý milión? 700 tisíc je na tej gréckej časti. Ale zo 700 tisíc, 500 tisíc ľudí si kúpi tú televíziu, zaplatí za to, aby mohla pozerať ten svoj klub v lige. A tým pádom televízia potom zaplatí, vie zaplatiť klubu na televízne práva. Naša televízia si toľko neplatí. No, presne tak. To na Slovensku je veľký problém. Si myslím, že všade vo svete kluby, ja neviem, 30-40% rozpočtu majú z televíznych práv a na Slovensku to nefunguje proste. Na Slovensku viem, že sa prerozdeľuje 1 000 000 eur alebo 1,5 milióna, neviem presne tú sumu, ako z sponzorského, čiže Unia ligových klubov rozdeľuje cez 1 000 000 eur. Na Cypre jeden klub dostane toľko, len. Čiže to je veľký rozdiel. To je iná hudba. To je veľký rozdiel, takže... Proste tie peniaze chýbajú a potom sa to prejavuje všade vlastne, dá sa povedať. A s mladými, ako sa treba na Cypre robí, zažil si aj ty takéto Eldorado, povedzme si, že je to mládežnícke u nás kedysi a dnes je to takisto ešte celkom dobré, keď ich porovnáš s tou cyperskou mládežou futbalovou, čo sa dá povedať? Tak paradoxne si myslím, že na Slovensku sa robí lepšie s mládežou ako na Cypre. Tam na Cypre je trošku problém, tá cyperská liga je, dá sa povedať, predimenzovaná cudzincami. Proste je strašne veľa cudzincov. Ty keď si prišiel na Cyprus, koľko ich tam bolo? To bolo málo, to bolo, dá sa povedať, traja. Vtedy to ešte nebolo ani európske. Na celom ostrove? Áno, ako nie, v jednom ústve. V jednom ústve, tak. Mohli mať 3 cudzincov. Najviac. Po 2 rokoch nie, 5. A od 2004 už bol ľubovoľný počet cudzincov. Nám vlastne... Dá sa povedať, mužstvo, ako keby sa kluby sa vtedy zbláznili a proste bola móda proste doniesť cudzincov. A tá cyperská liga v dnešnej dobe má, kluby majú 75% cudzincov. Čiže je pravda, že úroveň klubov ligy jeho stúpa, ale úroveň reprezentácie Cypru klesa. A proste budú mať veľký problém, si myslím, Cypru so taký 5-6 rokov budú mať veľký problém zostaviť kvalitnú reprezentáciu na to, aby mohli niečo v tých kvalifikáciách niečo dosiahnuť. No to je veľký problém pre cyperský fotbal. Proste tá, aj keď úroveň chlapcov ako v mladom veku je veľmi dobrá, veľmi dobrá. Tie akadémie ešte nie sú profesionálne, proste nefungujú tak ako na Slovensku. Tí tréneri nie sú profesionáli, čo je veľký problém. Na Slovensku sú historicky sú tí tréneri sú naučený pracovať profesionálne v mládežníckom fotbale. A si myslím, že na Slovensku je s mládežou sa robí lepšie ako na Cypre. A takí tí mladí futbalisti, ktorí sa tam už dostanú na určitú úroveň, je šanca aj cez teda tvoju už profesiu agenta ich dostať trebárs do už Fortuna Ligy, lebo tam je určite talentovaných chlapcov, technicky zdatných futbalistov dosť. Na Cypre akože? Hej, že by prišli aj sem, lebo neviem, či je tu Cyperčan nejaký u nás zatiaľ. Nie, to. Tento, alebo Grék, tento posun. Sem to nejde, čo, to skôr to, do Bundesligy, alebo to, kam? To nie, práve, kam smerujú? To je problém, cyperského futbalistu ťažko je veľmi dostať na ten európsky trh. Veľmi ťažko, to by musel odísť vo veľmi mladom veku. Čiže dá sa povedať, že ja cyperský račo mám len 2 mladých. A chodia do cudziny hrávať niekde? Tí už hrajú, dá sa povedať, v cyperskú ligu. Ale myslím, mladí, všeobecne cyperskí mladí futbalisti alebo futbalisti chodia, ako takí dostanú sa aj do európskych líg. Väčšinou chodia do Anglicka, lebo tam je tá spojitosť s Anglickom je dosť intenzívna. Lebo oni boli, historicky boli anglická kolónia, takže chodia tam.
A je dosť hráčov, je aj v Taliansku s pár hráčov, čiže ale v veľmi mladom veku, hovoríme o 14-15 rokov. Hej. Na Cypre je veľký problém, že tam funguje tá vojenská služba, čo u nás niekedy bolo. A proste tam sa... Na koľko rokov? 2 roky. Tiež. A to je veľký problém pre cyperských mladých futbalistov, lebo to je 2 roky, ale 2 roky dosť intenzívnej tej vojenskej služby, že oni tam musia byť. Oni majú tam také, ako čo u nás boli, kedy si Dukli, Červené hviezdy, nič také nie je. Nefunguje. Nefunguje. Čiže musí slúžiť. Musí slúžiť a púšajú ich na tréningy, ale tá životospráva, ten život proste... A to sú veľmi dôležité roky pre futbalistu, od 18 do 20. Veľmi dôležité a tam ich to brzdí proste. Tam ich to brzdí. Ak ten hráč pred 18. vekom sa nedostane do nejak top klubu, proste, že nezačne hrávať ligu pred 18. vekom, tak vtedy sa o ňo klub vie postarať. Proste vie mu zabezpečiť, že z tej služby ho vedia uvoľniť častejšie. Ale ak ten hráč sa nedostane na nejakú top úroveň pred 18. vekom, tak potom je veľký problém, aby sa znova reštartoval po tej vojenskej službe. No. Čiže to je veľký problém na Cypre. No. Takže... Diváci, ty už si spomínal, zo 700 tisíc, 500 tisíc miluje futbal, takže nie, tam asi tam... o divákov núdza nebude. Nie, tam je, dá sa povedať, futbal je šport číslo jedna. A... Sú aj ďalšie športy niektoré, ktoré tam tak majú diváci v obľúbe? Tak hraje sa tam basketbal trošku, je tam akože liga. Ale futbal... Je... Basketbal, teraz futsal trošku je v móde, čo je vlastne odnož futbalu. Lebo tí hráči, ktorí sa nechytili v veľkom futbale, tak idú do futsalu. Ale inak žiadne športy. Trošku jazdectvo je tam kone, ako na, to prebrali z Anglicka. Uh-huh. Ale ten futbal je proste číslo jedna a dá sa povedať, že každý, ja neviem, každý jeden má proste na Cypre je proste futbal. Veľká modla. A tiež majú radi, keď tie góly všetci vidia, dávajú a tak. No ozaj ty, ako elitný kanonier, strelec, je to taká danosť, vlastnosť, musí sa strelec narodiť, alebo sa čosi dá aj natrénovať? Ja si myslím, že niečo sa dá natrénovať, ale niečo to musí mať človek sa v sebe. Akurát nachádza tam, tak, kde k nemu tá lopta príde a z toho tie góly padajú. Si myslím, v každom športe predvídavosť je veľmi dôležitá. A hlavne aj vo futbale, ako čo týka strelca, je predvídavosť. A vlastne predvídavosť je, kde tá lopta môže prísť a treba a byť tam proste. Vo myšlienku skôr ako ten obránca. Čiže, ako si ty najčastejšie góly dával? Ľavou, pravou, hlavou, z diaľky, tak práve že z diaľky vôbec. Nie? Ja som 95% gólu dal znútra 16-ky. Takže taký Millerovský typ. Ja som nevedel z diaľky dať gól. A nejaké priame kopytre, to si nezahrával. Nie, ani som sa nepokúšal. Ja som bol väčšinou hráč 16-ke a tam som sa vedel... Tam proste... si bol ako ryba vo vode. Hej. Pokutové kopy si rád realizoval? Na Slovensku nie, moc. Na Slovensku boli iní hráči, ale na Cypre, keď som hral za tie veľké kluby tým, že som bol cudzinec a dá sa povedať strelec, tak musel si sa ukázať, musel si zjať zodpovednosť do rúk. Takže z tých 90 gólov, čo som dal, je tam určite tak 20-25 gólov z penál, čo som dával. Takže tam som penalty kopával často, no. V Košiciach to mal kto na starosti, keď Lado ste hrali Ligu majstrov? Lado Zvara sa mi zdá. Lado Zvara, ktorý bol aj môj dvorný nahrávač, dá sa povedať. Veľa, strašne veľa gólov som dal po jeho prihrávkach. Mnohí ešte hrávajú, že? Aj keď za také nižšie súťaže z tej košickej éry. Lubarský, o tom som dlho nepočul. Viem, že hráva ešte niekde Humenom, alebo možno nižšie, neviem. Tak... Kedy tedy sa stretnete ešte tak, lebo to bolo, už sme to hovorili, to bolo také slávne mužstvo a netrvalo to mesiac, dva, ale dlhší čas. Máte také nejaké stretnutie, alebo len tak sporadicky sa kde si vidíte? Tak veľmi sporadicky. Je to pri nejakých starých páni, keď hrajú nejaký zápas, tak sa vidíme proste celou tou našou generáciou. Ja chodím sem tam si zahrať za starých pánov. Áno, takže aké, koľko tak zápasov dohráte do roka to takých? To je rôzne. Viem, že pán Petraž organizuje nejaký internacionály Slovenska.
Tam som bol asi len raz. Je tam aj druhá skupina, kedy chodíme. Dušan Tita, viem, že niečo organizuje. Takže ja som bol asi tak posledné pol roka, som bol asi na 4 akciách, čo som si bol zahrať. Zase ja mám, toho času nemám až tak veľa. Ale trošku v nejakej kondícii sa udržiavať, lebo to nestačí len prísť za 2 mesiace na zápas. Práve že nie, že mám veľký problém s kondíciou. Hej, takže... Ma to moc nebaví chodiť si len zabehať. Ako fotbal, keď ma niekto zavolá, tak rád. To je iné. Rád, ale, ale tak, aby som chodil behať sám len bez lopty, to ma vôbec nebaví a mám s tým problém, no, trošku. A čo robí Jozef Kožlej, keď nie je na nejakom zápase, keď sa nevenuje nejakým takým tým pracovným záležitostiam, čo ťa tak najviac baví? Tak ono to je ťažko, lebo tá naša práca to nie je, že od 8 do 3, proste človek pracuje 12 hodín denne, proste stále musí byť na tom telefóne, stále musí niečo riešiť a toho voľného času, ten voľný čas si robím tak, ako kedy, proste ako keď mám niečo, sám si ho robím, ten voľný čas a kvôli tomu tej chorobe, čo mám, proste nemôžem veľa športovať. Vlastne takže tenis? Tenis nemôžem hrávať, čo mi je veľmi ľúto, lebo niekedy som hrával, ma to bavilo, som si myslel, že po fotbale bude môcť, ale keďže mám problémy s kĺbami na rukách, tak to je veľký problém, takže to nehrávam, tenis nemôžem. Nejaké kino, ja neviem, rodine sa snažím venovať. Toho voľného času nemám veľa, čiže ja som dosť rozcestovaný, takže... Vy ste aj pocestovali aj s manželkou veľa, aj vo viacerých krajinách a teda najviac tam trávite teraz času na Cypre, takže ako je to s jedálničkom treba, zmenila sa vám strava oproti tým našim domácim? Tak určite na Cypre je úplne iná strava ako na Slovensku. Čo je tam také tam... národné jedlo? Národné jedlo, tam sú vlaky, to sú, dá sa povedať, na drevenom uhli. Na drevenom uhlí sú opekané meso, ktoré... Čiže tam je sa veľa jedla robí na drevenom uhlí, grilované. A veľa šalátov, veľa zeleného, veľa jahnieciny sa tam je, ako varenej v kotli. To je tiež také, dá sa povedať, národné jedlo. A vy si tam také tie naše nejaké veci si robíte? Alebo áno, idete jasne, do reštaurácie, jasne, tam asi halušky vám neponúknú nikde? Je pravda, že... Keď sme tam boli spolu, teraz sme, dá sa povedať, že tak trošku tým, že sme rozlietaní, tak rodina sme už dlho neboli na Cypre spolu. Väčšinou teraz v lete, keď tak mesiac, že ideme spolu všetci. Ale určite manželka vyvárala stále slovenské jedla, takže to muselo byť ako... Tí deti sú naučené na slovenské jedla, dá sa povedať naše, no takže určite. A urobíme si aj my takú menšiu, takú gurmanskú prestávku a potom dokončíme našu reláciu bez dresu. Jožko, ty si mal kariéru bohatú, tých gólov neúrekom, ako sa na Slovensku vraví, aj v reprezentácii si strieľal, ale asi také najlepšie spomienky máš na Ligu majstrov s Košicami, keď ste hrali vo svojej tej športovej, bohatej kariére? Tak určite, bolo to niečo výnimočné. Dá sa povedať, že sme boli vtedy prvý klub slovenský, ktorý sa dostal do skupiny Champions League, novovytvorenej. Áno. A bol taký prelomový, vtedy to nebolo, bolo to ťažké, lebo vtedy sme postupili cez Spartak Moskva, ktorý bol tedy veľmi silný. Sa nám podaril urobiť veľmi dobrý výsledok doma, vyhrali sme 2-1, tam som aj dával góla. A horko ťažko sa nám podarilo v Moskve uhrať 0-0 a tým pádom sme, dá sa povedať, postupili do tej skupinovej fázy. Tam sme mali veľmi ťažkú úlohu, lebo tam sme mali, dá sa povedať, Juventus, Manchester a Feyenoord. Teda, ťažké mančafty. To boli veľmi ťažké mančafty. Tam sa góly ťažko dávali. Práve, že sme ich ani nedali veľa. No. Mne sa ani nepodarilo dať gól. Sme dali len 2 góly asi v 6 zápasoch. A tie zápasy boli proste, všetky boli vyrovnané, by som povedal, že nebol nejaký veľký rozdiel, ale proste rozdiel bol v tom strelaní gólov. Proste tam, proste keď sme sa dostali do 16, bol veľký problém sa dostať do nejakých šancí s týmito veľkými mústvami. Inak bránili trošku ako áno, tie naše mústva. S tými veľkými mústvami, ale v poli a v hre, dá sa povedať, že niektoré zápasy sme hrali veľmi dobre.
sa mi zdá, že aj nedávno som pred pol rokom som pozeral zápas s Juventusom a doma zápas. Sme boli veľmi vyrovnaný zápas. Bohužiaľ sme prehrali jedným gólom Del Piera z priamého kopu, čiže to trafil a sme ten zápas prehrali. Takže, ale bola to veľká skúsenosť pre nás ako pre hráčov, aj pre celý ten to futbalové okolo bola neskutočná skúsenosť. No. Ty si zažil vlastne to striedanie, aj tú časť tej federálnej ligy spoločnej si ešte zažil. Ozývajú sa hlasy raz silnejšie, raz slabšie. Teraz ako keby to tak úplne utíchlo o tej obnove tej československej spoločnej ligy. Je to vôbec reálne? Ako to vidíš? Tak zase musíme sa zastaviť pri peniazoch proste. Najväčší problém toho je spojiť to dokopy, aj keby to bolo veľmi pekné. Ja si myslím, že úroveň skôr by nám to pomohlo ako Slovensku, lebo tá Česká liga má svoju kvalitu. Vyššia. Je vyššia tá kvalita, je tam viac peňazí, čiže nám by to určite pomohlo. Len zase problém je v tom, viem, že tam je problém v tom, že nájsť Češi, aby boli ochotní ísť, tak musíme nájsť nejaký balík peňazí do toho spoločného balíku, ktorý v tom slovenskom futbale nie je proste. Nie je. Čiže museli by sa nájsť zase sponzori, ktorí by do toho vedeli dať peniaze. Čiže zase sme u peniazy. Je to, ako po futbalovej stránke určite by to bol krok vpred a by to bolo veľmi užitočné a potrebné. Hlavne potrebné pre náš futbal. Keď si hrával aktívne a keď než sa ide na to ihrisku, tak niektorí hráči majú také nejaké zvyky, nejaké také rituály. Musel si aj ty čo si urobiť, než si vybehol? No mal som také svoje rituály, že som si najprv pravú kopačku šnuroval, potom ľavú. Nikdy nie naopak. Nikdy nie naopak. Pravý chránič som si dával najprv ľavý, to si pamätám. A ostatní nejakí spoluhráči, mali ste takého nejakého v Košiciach, v Sparte a tak, čo robil niečo také úplne výnimočné? Viete, že ja si nespomínam. A na Cypre trebárs, alebo v Grécku tiež tam tak, hráči majú také nejaké zvyky? Ja si myslím, že každý hráč má nejaký rituál. A mužstvo ako také, či tam je to individuálne už? Tak každé mužstvo má nejaký ten pokrik, alebo má niečo pred zápasom, ktoré spoločne robí a sa nejak nabudí, namotivuje na ten zápas. Čiže v každom klube, v ktorom som hrával, sme niečo také ako mali. Aj si myslím aj o tom rituálu, že každý ten hráč má niečo v sebe, aby sa psychicky skoncentroval na ten zápas. Čiže si myslím, že je to, podľa mňa 90% hráčov malo ten svoj rituál nejaký. Hej. Ty si bol skvelý strelec, zakončovateľ. Červené karty boli nejaké v tvojej kariére? Nie. Mne sa zdá, že ja som nedostal ani jednu červenú kartu. Lebo Silár Nejmen, myslím, ako dorastenec niečo také si spomenul. Ja si len vôbec ani nespomínam. Hej. Na červenú kartu. Ty si skrátka sa snažil presadiť futbalovými danostiami. Ja som bol taký nekonfliktný hráč, musím povedať. Ktorými takými spoluhráčmi ti to tak, okrem toho Zvaru si už spomenul, s ktorým ti to tak najlepšie tak ladilo ja som na ihrisku? Vedľa seba ja som mal strašne veľa dobrých futbalistov, dá sa povedať. To bolo moje šťastie vlastne. Už keď začneme z Prešova, tak tam bol Lojzo Špak, Marian Prusak, čo boli od nás zo Stropkova. Tam bolo veľa hráčov. V Sparte som hral, vtedy bol musel Jozef Chovanec. Jirka Nemec, Miša Bílek, Brabe, všetko Brabec. Aj neskôr, aj reprezentační tréneri. S Pavlom Nedviedom, dá sa povedať, hej, som zažil 2 roky v Sparte, sme spolu hrávali. S Karlom Poborským som hral vo Viktorke Žižkov. Všetko tiež, aj skvelí strelci. No, ja som bol vlastne aj v tej poslednej federálnej 21-ničke, ktorú za pána Kopeckého, Kopecký a Lešický boli naši tréneri. A vtedy, dá sa povedať, to bola posledná federálna a vlastne to české gro, to bolo vlastne to gro tej českej reprezentácie, čo mala také úspechy. No proste to bol Berger, Babel, Nedved, Poborský, proste všetko. A ty si mal skvelých spoluhráčov všade. Áno. Čiže potom do tých Košíc, jasne, to sme už vymenovali všetky hráči, čo tam hrali. Čiže Košice to bolo. Na Cypre už tie mená určite, ale aj tam som mal zaujímavých spoluhráčov stále v každom klube.
Vráťme sa teda do reality. V nedeľu je na programe finále majstrovstiev sveta Nemecko-Argentína, teda ďalšia taká konfrontácia európskeho a juhoamerického futbalu. Ako to vidíš? Tak musím sa priznať, že ja som fanúšikom Argentíny, hlavne Messiho. Chcem, aby teda prajem si, aby Messi... No už potom by nad neho nebolo. Ak by doviedol k zlatú Argentínu, tak asi bude aktuálne najlepším hráčom planéty, ja, aj v histórii možno. Ja si myslím, že áno, že tomu chýba, preto mu to prajem, lebo on si to zaslúži. Ja si myslím, že on je jeden skvelý futbalista. A takisto slušný hráč, ktorý slušný ako hráč, ani aj také maniere nemá žiadne. To je naozaj idol mnohých chlapcov. No takže a čo Nemci, lebo oni veľmi idú za tým zlatom od začiatku. Ale práve, že majú veľmi ťažkého supera, čo si myslím, že favorizujem Nemecko proste na ten zápas. Si myslím, že Argentína to nezvolí. Ale dožičil by si to Argentíne. Tak. Ako prajem si Argentínu, ale si myslím, že Nemci sú v takej forme a také mužstvo majú také, hlavne mužstvo majú tak silné, že proste ten zápas vládnu. Ako vidíš aj teda budúcnosť toho futbalu? Pretože futbal sa hrá pekný, tá fyzická pripravenosť, agresivita, to oproti tým vašim časom asi sa to trošku zvýšilo, aj keď tá technická virtuozita bola aj za vašich čias. Takže aký bude futbal v budúcnosti? Futbal ako celosvetovo sa posúva, čo týka je viac atletický ako... Rýchlejší, atletickejší. Tí hráči sú viac lepšie pripravení po fyzickej stránke. Ale stále môžeme vidieť to umenie v tom futbale. A vlastne tým, že je to rýchlejšie, tak to umenie musí byť trošku viac. Proste, lebo musíš vedieť ešte rýchlejšie pracovať s tou loptou. A vidíme hráča ako Messi, ktorý aj napriek tomu proste je virtuóz. Aj napriek tomu, ako hrajú proti nemu hráči, proste, ako ho bránia stále, sa mu to dári proste. Ja si každá doba bude mať svoje hviezdy a ten fotbal je trošku iný, sa vyvíja, čo je úplne logické, ale si myslím, že stále bude mať svoje čaro ten fotbal, stále. Aj keď ide to trošku viac do tej fyzickej prípravy hráčov, no proste. Technika takisto futbalu pomáha od sprejov cez hodinky rozhodcovia, že im tam pípne, že môžu teda ten gol uznať. Jasne. V pravidlách by sa dalo ešte čosi zmeniť, zlepšiť? Ja neviem, ja si myslím, že nie. Že určite možno tej viac tej techniky, lebo tiež sa mi to nepáči, keď proste nejaká chyba rozhodcu rozhodne o tom, že proste... No škoda, tí rozhodcovia zaostávajú za hráčmi v tej Brazílii. Ale je to ťažké, lebo ten futbal je rýchly, veľmi rýchly a tie majstrovstvá sveta ukázali, že proste tí rozhodcovia majú veľký problém proste hlavne mimo európsky, kde proste ten futbal sa hraje na nižšej úrovni, podľa mňa. Hej. V tých iných častiach sveta sa hraje na menšej úrovni a proste v tej rýchlosti, keď proste zaostávajú tie rozhodcovia. Možno aj rozhodcovia by tam bez ohľadu na to, aby sa podporila tá myšlienka tej celosvetovosti, aj pokiaľ ide o rozhodcov, tak by tam mali byť rozhodcovia len z takých tých najvyspelejších krajín, myslím, ktorých tam nič nezaskočí a ktorí to odvedú profesionálnu robotu. Ako je to v hokeji? Tam funguje trošku solidarita s tými mimo európskymi krajinami, ale bohužiaľ, to sú majstrovstvá sveta a musí tam byť výkvet celého sveta, dá sa povedať, aj rozhodcovských. Čiže, lebo rozhodcovia, bohužiaľ, rozhodujú o tom výsledku. Proste svojimi chybami vedia niekedy ovplyvniť ten výsledok a v niektorých zápasoch to aj bolo tak. Takže je to na škodu veci. No. Uvidíme, ako by to dopadlo, keby takíto rozhodcovia prišli, ale to je už hudba pre ďalšie svetové šampionáty. Pomaly budeme končiť, ale končíme ako vždy tou našou obligátnou klasickou otázkou. Najšťastnejšia chvíľa Jozefa Kožleja v živote. No, tak samozrejme po narodení detí, to tej súkromnej, tak vo futbalovi neviem, no tak najviac spomínam na tie góly, ktoré niečo znamenali, no proste a... Tak záľov v pamäti, výber niektoré, lebo konkrétne sme o nich nehovorili, či v tej našej líge, alebo... Ten najčerstvejší gólik, ktorý som dal, to bol tomu finále
gréckého pohára. Vtedy sme ako, dá sa povedať, ako outsider sme vyhrali grécky pohár. To musel byť veľký úspech. No, dá sa povedať, že to bol druhý pohár v histórii toho klubu a po 20 rokoch sme ho získali. A viem, ako tých hráčov oslavovali, tých, čo získali pred 20 rokmi. Viem, ako k ním vzhľadli, tak ako pozerali na nich, ako proste na svoje hviezdy. Tak ste si to užili? Tak tedy. Viem, ako budú na mňa pozerať, lebo je to tak. Oni proste ten pohár, ktorý sme získali, im ostane vlastne na veky. Takže si myslím, že ten gól asi bol tak, lebo ten je najčerstvejší, to bolo v 2007 roku, takže... Nie je to tak dávno. Takže ten gól asi je tak najviac mi utkval v pamäti celé mojej kariéry. Ďakujem pekne, Jožko. Porozprávali sme si o futbale, prešli sme si tvoju kariéru, aj o rodine sme čo si povedali, takže nech sa ti aj v tvojej profesii agenta darí, aby si stále bol šťastný aj pri futbale, aj v rodinnom živote. Ďakujem, že si prišiel. Ďakujem pekne za pozvanie. A my sa, vážení diváci, uvidíme opäť o týždeň o 20. hodine, ako každú sobotu. Relácia Bez dresu na TA3. A ešte vám želáme ďalšie príjemné chvíle pri sledovaní programov na TA3.